cťou a radosťou vás dnes večer privítať na 5. gala večeri SEPS Poprad Tatry Open 2025 v krásnych priestoroch hotela International vo Veľkej Lomnici. Teší nás, že sa z tohto podujatia stala tradícia a každým rokom je nás tu viac a viac. Na úvod by som chcela vyjadriť obrovské uznanie a poďakovanie celému organizačnému tímu. Poprosím vás preto o veľký, zaslúžený potlesk pre všetkých, ktorí za podujatím stoja. Dnes sa tu stretávame, ale hlavne vďaka vám, milí hostia. Vaša podpora je kľúčová pre organizáciu a úspech nášho turnaja. Vaše zapojenie nám umožňuje nielen každým rokom zvyšovať úroveň, ale aj podporovať mladé tenisové talenty. Pomáhate osvetľovať cestu nášho úsilia k naplneniu cieľov. Aktívne formujete históriu potatranského tenisu, podporujete komunitu a podieľate sa na udržiavaní kvality. A to všetko je možné už 5. rokom. Je to tak, rok 2025 je 5. ročníkom SEPS Poprad Tatry Open. Dajme si malú rekapituláciu. V prvom ročníku 2021 bol víťazom dvojhry Damian Wenger. Vyhral nad Jonasom Poretekom. Druhý ročník vyhral Louis Wessel z Nemecka. V tretiemu ročníku dominoval Patrik Rikl, Česká republika, a minulý rok turnaj ovládol Jakub Filip, taktiež Česká republika, ako v dvoj, tak aj štvorhre. Dámy a páni, dnešný večer je stelesnením významu slova kalokagapia, ideálu spojenia fyzickej zdatnosti, sily a odhodlania s krásou tela, zdravím, kondíciou a pohybovou zručnosťou. Je to jednota, ku ktorej by sme mali v živote všetci smerovať. A keď sa teraz rozhliadnem naokolo, tak si myslím, že sa o ňu skutočne všetci usilujeme. Tenis ako šport je učebnicovým príkladom tohto ideálu. V ňom sa sľúbi sila a výdrž so šikovnosťou, eleganciou pohybu a mentálnou odolnosťou. Nie je to len hra, je to spôsob, ako rozvíjať telo aj ducha v dokonalej rovnováhe. Preto sa mu vraví aj však v pohybe. Rovnako ako fyzická sila je potrebná aj mentálna odolnosť. Položím vám jednu otázku, či ju budete vedieť na Grand Slamové turnaje. Viete, ktorý je najstarší? Zároveň sa hrá na trávniku. Je to Wimbledon. Hrá sa od roku 1877. Ženská súťaž sa pridala v roku 1884. Wimbledon má ale mnoho zaujímavostí, o ktorých sa stavím, že ste nevedeli. Napríklad, že najdlhší zápas trval 11 hodín a 5 minút, hral sa 3 dní. A skôr v 5. sete bolo 70-68, dodnes neprekonané. Wimbledon má aj unikátny dress code. Hráči musia mať oblečené takmer úplne biele oblečenie a to zahrňuje aj spodnú bielizeň. A takisto na rozdiel od iných Grand Slamových turnajov je Wimbledon takmer bez reklám. Žiadne banery, len ikonické zelené pozadie a prestíž. Kosenie trávnika sa robí denne na presnú výšku 8 mm a Wimbledon je taktiež známy svojou tichou, úctivou atmosférou. Dokonca rozhodcovia majú plné právo vyzvať divákov, aby boli ticho. Čerešničkou na torte sú tenisové loptičky, ktoré sa uchovávajú v chladničke pri 20 stupňoch. Viete prečo? Aby udržali ideálny odskok. Dámy a páni, nech je tento večer plný radosti, nových príležitostí a vzájomnej inšpirácie. Vitajte! Mám tu čest privítať a pozvať riaditeľa turnaja SEPS Poprad Tatry Open, pána Dávida Šprocha. Vážené dámy, vážení páni, milí športoví priatelia. Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal
na jubilejnom 5. ročníku Srbs Poprad Tatry Open 2025. Tento rok je pre nás výnimočný. Oslavujeme 5 rokov kontinuálneho úsilia, rastu a budovania podujatia, ktoré sa stalo stabilnou súčasťou slovenského aj medzinárodného tenisového kalendára. 5 rokov nie je len číslom, je to symbol dôvery, vytrvalosti a spolupráce. Dôkaz, že tento turnaj si vybojoval pevné miesto na tenisovej mape, získal aj rešpekt hráčov, partnerov i verejnosti a že jeho príbeh sa zďaleka nekončí. Na tomto mieste mi dovoľte poďakovať tým, ktorí stoja pri nás. Aj preto mi dovoľte na tomto mieste osobitne poďakovať nášmu generálnemu partnerovi spoločnosti Slovenská elektrizačná prenosová sústava akciová spoločnosť. Jej podpora neznamená len financie, ale aj dôveru v to, čo robíme a snahu byť pri zmysluplných projektoch, ktoré spájajú šport, hodnoty a komunitu. Osobitné poďakovanie patrí aj hlavným partnerom, ktorí stoja pri nás od úplných začiatkov a bez ktorých by tento turnaj nevyrastol do podoby, akého dnes poznáme. Mestu Poprad, Tatra Vagonka Poprad AS a spoločnosti Hrebienok Resort SRO. Preto vám, našim hlavným partnerom, patrí úprimné a hlboké ďakujem. Rovnako si nesmierne vážime všetkých ďalších partnerov, sponzorov a dodávateľov. Niektorí s nami prešli už dlhú cestu, iní sa pridali len nedávno. Každý jeden z vás je neoddeliteľnou súčasťou tohto príbehu. Ďakujeme za vašu dôveru, za to, že veríte tejto vízii a že s nami posúvate látku vyššie. Za každým úspešným podujatím stoja ľudia. Pán Igor Lupták, predseda Mestského športového klubu Poprad Tatry. Jeho rozváha, pokoj a tiché líderstvo sú pre nás oporou aj v neľahkých chvíľach. Je to tichý líder, ktorý dáva projektu stabilitu. V mene celého tímu Igor, ďakujeme. Organizačný tím Šimon, Stelka, Viki, Vilo, Majo, Štefan, Daniel. To sú ľudia, ktorých mena možno nevidíte na plagátoch, ale vďaka ním všetko funguje. Ich energia, zodpovednosť a ľudskosť sú tým, čo robí tento turnaj výnimočným. Bez vás by to jednoducho nešlo. Michal Varmus, náš supervisor, jeho nadhľad, skúsenosti a dôslednosť sú zárukou toho, že turnaj prebieha profesionálne, férovo a v duchu rešpektu voči hráčom aj pravidlám. Rozhodcovia Biba, Adam, Samo a ďalší ľudia, ktorí sú na kurtoch od prvého do posledného zápasu. Ich pohotovosť a koncentrácia sú neviditeľným, no zásadným motorom každého hracieho dňa. Ďakujeme, že ste stabilným pilierom tohto turnaja. A nakoniec dovolte mi osobné poďakovanie patrí môjmu otcovi. Jeho pokoj, rozvaha a múdrosť sú tichou oporou, ktorú možno nie je vidno, ale ktorú všetci cítime. Keď ide do druhého, nie je len môjim otcom, je pilierom tohto projektu. Dovolte mi tiež nazrieť do budúcnosti. Tento rok sme boli len krôčik
od organizácie turnaja na tráve. Mali sme projekt, zabezpečili sme financie. Niektoré okolnosti nám však tento sen dočasne zabránili zrealizovať. Ale táto vízia ostáva živá. Verím, že raz tu pod Vysokými Tatrami uvidíme turnaj svetovej úrovne na tráve a že Poprad Tatry Open bude znieť v medzinárodnom tenise ešte výraznejšie, ako je tomu doteraz. Na záver mi dovolte spomenúť ešte jednu skutočne výnimočnú udalosť, ktorá nás všetkých veľmi potešila a zároveň pozbudila v našom úsilí prepájať šport so spoločenským rozmerom. Do tohtoročnej charitatívnej dražby totiž osobne venoval svoje podpísané tričko aktuálna svetová jednotka Jannik Sinner. Je to nie len veľké gesto športovej solidarity, ale aj potvrdenie, že Serbs Poprad Tatry Open má svoj presah, že o našom turnaji vedia už aj za hranicami Slovenska. Podpora od osobností takého formátu je pre nás veľkou cťou a veríme, že aj vďaka nej bude dražba úspešná a výťažok pomôže tým, ktorí to potrebujú. Dámy a páni, ďakujem vám, že ste dnes tu, za vašu priazeň a spoločnú cestu. Serbs Poprad Tatry Open 2025 nie je cieľ, je to začiatok niečoho ešte väčšieho. Prajem vám krásny večer, nech je tento gala večer oslavou športu, priateľstva a vízií, ktoré nás spájajú. Ďakujem vám všetkým. Ďakujeme veľmi pekne za úprimné a povzbudivé slová. Tešíme sa z toho, čo je úspešne za nami a veríme v ďalší úspech toho, čo nás čaká. Na teraz vám prezradím, že po malej prestávke nás čaká oceňovanie a charitatívna dražba. Poviem vám, že sa máte na čo tešiť, užívajte si spoločne strávené chvíle v pokoji a harmonii. Vyjadrujem obrovský rešpekt tým, ktorí dnes vystúpia na toto pódium a budú ocenení za mimoriadnu pomoc a podporu tenisu, ako aj celého podujatia. Ocenenia za výnimočný prínos v rámci rozvoja tenisu pod Tatrami si dnes odnesú tí, ktorým sa tenis môže rozvíjať a organizovať v našom regióne na vysokej a profesionálnej úrovni. Dámy a páni, prvým oceňovaným v rámci dnešného gala večera je človek, ktorý je nielen oddaným fanúšikom tenisu, ale aj jeho aktívnym tvorcom zákulisí. Čerstvý 50-tník, odchovanec štúrovského tenisu a bývalý ligový hráč Ekonómu Bratislava. Je dnes úspešným manažérom a tenisovým funkcionárom, ktorý svojou energiou, pracovitosťou a oddanosťou výrazne prispieva k rozvoju popradského tenisu. Tento rok bol jednou z kľúčových postav k úspechu seniorských družstiev mužov, ktorí získali fantastické druhé miesto v extralíge. Aj žien, ktoré si vybojovali postup do budúcoročnej extralígy. Bez jeho nasadenia by to jednoducho nešlo. Prvé ocenenie si prevezme pán Miroslav Petrek. Ja sa vás ešte idem niečo opýtať, pán Petrek. Povedzte mi, čo považujete za najväčšiu výzvu pri práci s tenisovými družstvami a ako sa vám darí udržať motiváciu? Ľahšiu otázku sme mali.
Myslím si, že motiváciu ja nepotrebujem, myslím, že ma všetci poznajú veľmi dobre, ja sa motivujem sám a potom vyzerám na tom, alebo hlavne vedľa kurtu najrôznejšie, ako oni sami tí hráči. Takže z tohto pohľadu vôbec sa nemáme o čom baviť. A čo sa týka výzvy, no budúci rok ženy, extraliga. Muži už 6 rokov po sebe stupne víťazov, dobre hovorím? 6. Chlapci, pozrite si to na internet. Takže 6 rokov po sebe pódiové umiestnenie, 2 tituly z toho, tam sa nemáme o čom baviť. Ženy ešte vyhrajú. Tak ďakujeme, pán Petrek, držíme vám palce. Druhým oceňovaným dnešného večera je človek, ktorého tenisová cesta začala v Šahách a pokračovala cez Nové Zámky až do Topolčian, kde už bol úspešným tenisovým rodičom a funkcionárom klubu TC Topolčany. V súčasnosti je predsedom Západoslovenského tenisového zväzu, ako aj členom výkonného výberu Slovenského tenisového zväzu. Jeho angažovanosť však presahuje regionálny rámec. Počas všetkých 5 ročníkov turnaja Poprad City Open bol vždy po našom boku. Aktívne spolupracoval, pomáhal a najmä nezištne prispieval vecnými darmi do našich charitatívnych dražieb. Ako napríklad minuloročná raketa Jirka Nováka, dúfame, že vám slúži. A hoci je ešte len 50 dní v čakačke, jeho práca, energia a srdce pre tenis hovoria za všetko. Dámy a páni, pán Milan Kyseň. Pán Kyseň, keďže spolupráca s vami je už tradíciou, čo pre vás znamená byť súčasťou turnaja a máte aj nejaké obľúbené momenty? Tak tenis je, pre mňa je tenis, napriek tomu, že nie je mojou profesiou, je pre mňa celým životom a je to jednoducho fakt pre mňa celý život. Čo sa týka popradského turnaja a ľudí, ktorých som tu objavil, alebo teda mnohých som tu aj poznal ešte z mojich tenisových čias. Ten Poprad je veľmi špecifický, ten turnaj má svoje veľké čaro, tí ľudia sú zanietení, sú veľmi priateľskí, veľmi príjemní, cítim sa tu absolútne dobre a ak môžem pomôcť, tak vždy im budem pomáhať a verím, že tá spolupráca bude na prospech popradského tenisu a samozrejme celého slovenského tenisu. Takže ja som šťastný, že som sa mohol zaradiť do rodiny popradských tenistov. Ďakujem. Ďakujem. Tretie ocenenie patrí spoločnosti s dlhoročnou tradíciou. Patrí pilierom priemyslu v našom regióne. Jej história siaha až do roku 1934, keď bola v Poprade založená ako závod na výrobu viskozového hodvábu v rámci vtedajšieho priemyselného rozvoja, ktorý ovplyvnili aj baťovské princípy efektivity a podnikateľskej vízie. Dnes je táto spoločnosť synonymom spoľahlivosti, kvality a technologickej inovácie a zároveň dôkazom, že zodpovedné priemyselné podnikanie môže ísť ruka v ruke s podporou komunity a športu. Osobitne si vážime jej dlhoročnú podporu športových aktivít, najmä tenisu, ako aj aktívne zapájanie sa do rozvoja mládeže. Pri tejto príležitosti si chceme s úctou spomenúť na dve osobnosti, ktoré stáli pri zrode tohto partnerstva. Pán Vladimír Pavlov, ktorý ako jeden z prvých začal aktívne podporovať športové iniciatívy v regióne.
a ktorý pochopil, že skutočná hodnota nie je len vo výsledkoch, ale hlavne v budovaní komunity. Pán Peter Ferianček, dlhoročný podporovateľ tenisu, ktorého osobné nasadenie a vízia pomohli položiť pevné základy preto, na čom dnes môžeme spoločne stavať. Obom pánom patrí naša hlboká vďaka a symbolická poklona. Dovoľte mi medzi nás pozvať pána inžiniera Jaroslava Mervarta, člena predstavenstva Chemosvitu AS. Pán Mervart, mám na vás takú osobnejšiu otázku. Povedzte nám, aký je váš vzťah so športom, keďže ste súčasťou firmy, pre ktorú je šport veľmi dôležitý. Ďakujem veľmi pekne. Ak by sa týkalo mňa, tak ja sa priznám, že som taká výnimka. V podstate zajtra idem hrať basketbal, osobne veľmi milujem cyklistiku, ale čo chcem povedať, tako za skupinu firiem Chemosvit, že my sme mali asi najsilnejší tenisový klub. A práve tie dve osoby, ktoré ste spomínali, či je to Vlado Bavoč a Peťo Ferianček, ktorí bohužiaľ už nie sú medzi nami, ale boli to vynikajúci kamaráti, veľmi dobrí ľudia a perfektní tenisti. A aj preto by som možno chcel zdôrazniť, že skupina firiem Chemosvit už dávnejšie založila nadáciu Chemosvit, ktorá sa práve venuje podpore kultúry, športu, mládeže. No a veľmi radi podporujeme tenisové turnaje. Myslím, že zajtra tu nastúpi Martin Buzák, ktorý mal nedávno turnaj svojho otca, čiže memoriál Dušana Buzáka, a už v septembri sa chystá ďalší tenisový turnaj, ktorý bude, myslím, že v Okučnej doline a Spolcentre, a je to memoriál Vlada Baloga. Takže veľmi radi to podporujeme a podporujeme aj tú mladú generáciu, aj basketbalový klub mládeže a snažíme sa robiť všetko preto, aby nie, že v podstate sme podporovali ten vrcholový tenis, ale aby aj tí mladí, nazvime to, či je to basketbalový klub mládeže alebo ďalší, vyrastali, aby boli nadšení, zapálení a aby, či už je to basketbal, tenis alebo iné športy, veľmi bavili. Takže je to našou takou výzvou, je to aj našim takým interným poslaním a potešením. Ďakujem. Štvrté ocenenie patrí mužovi, ktorého život je od začiatku spätý so športom. Najprv ako hokejista, neskôr ako dlhoročný tenisový tréner. Trénerskej dráhe sa venuje už od roku 1987. Svojou odbornosťou, vášňou pre šport a poctivým prístupom ovplyvnil desiatky hráčov a hráčok. Nielen na kurte, ale aj v živote. Začínal v Poprade, no jeho cesta pokračovala do Bratislavy a Rakúska, kde trénoval spolu so svojimi dvoma synmi. V rokoch 1997 a 1998 pôsobil v Bratislave, po boku syna Mária. Neskôr prijal trénerskú ponuku z Rakúska. Po 2 rokoch tam odovzdal štafetu mladšiemu synovi Tomášovi, zatiaľ čo Mário pokračoval v trénerskej dráhe v Poľsku. On sám sa napokon vrátil do Popradu, kde už celé 10 ročia vychováva nové generácie tenisových talentov. Jeho oddanosť športu, vytrvalosť a ľudský prístup zanechali hlbokú stopu nielen pod Tatrami, ale aj za ďalekými hranicami Slovenska. Dámy a páni, pán Miloš Trnovský. Čas letí. Stane bojovať, čo stala sa, ja som chcel vyhrávať.
sme radi, že máme tu takých trénerov stále, čo je vysokosti, ktorí sa snažia odovzdať tú mladú generáciu. Pán Trnavský, vaša cesta bola veľmi pestrá. Ako ste sa nakoniec dostali k tomu tenisu? Tak, v 30-ke som skončil za klininou činnosťou, myslím, že som hral za Kežmarok. To bola moja posledná stanica, potom to už neišlo zdravotne. A tak som začal so synmi trénovať na cestu. Proste vtedy ešte neboli kurky po Prade, takže myslím, že celkom slušné výsledky dosiahli. No a takto boli ponuky v Bratislave, kde sme pod môjim vedením sa dostali do Extraligy. Boli sme vo finále dvaja Milošovia proti sebe ako na Kaučíku, Miloš Mečiš a ja. No a potom Rakúsko, Varšava, Poprad. Tak to je zhruba všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Niektoré príbehy sa nepíšu veľkými titulkami, nezaznievajú pri nich fanfári, ani neblikajú svetla reflektorov. No práve tie príbehy menia životy, mestá a celé generácie. Ocenenie patrí mužovi, ktorého pôsobenie v športe by sme mohli nazvať tichým, no o to zásadnejším. Nie je mediálnym menom, a predsa ho pozná každý, kto v tomto meste niekedy nosil korčule či hokejku. Bol pri hokeji, keď bolo treba pomôcť v najťažších chvíľach. Bol pri tenise, keď ešte len vznikali prvé skutočné tréningové podmienky. A bol pri športoch, ktoré ešte len hľadali svoje miesto v spoločnosti. Nie je prehnané povedať, že bez jeho tichej, vytrvalej angažovanosti by niektoré športy v Poprade jednoducho neprežili. Keď jediná krytá tenisová hala v Poprade ešte sídlila v hoteli Satel a zabezpečiť deťom pravidelné tréningy pod strechou bolo náročné, on bez váhania prenechával svoje hodiny tým najmenším deťom, ktoré robili svoje prvé pokroky na kurte a potrebovali priestor naraz. Neraz ich dokonca zaplatil zo svojho. Veril, že talent nemá stáť pred zatvorenými dverami, ale nimi smelo vstupovať. Jeho vízia sa naplnila aj neskôr, keď sa aktívne podieral na financovaní a vzniku tenisovej haly v Tatranskej Lomnici. Práve tam si svoje prvé tenisové kroky odkráčali tenisti, ktorí neskôr reprezentovali Slovensko. Hala slúži tenistom dodnes, ako tichý dôkaz toho, čo vznikne, keď sa dobrá myšlienka stretne s odhodlaním, vierou a srdcom. A práve srdcom bol vedený aj pri ďalšom projekte. Výstavbe tenisovej haly na Francisciho ulici. Spolupodieral sa na jej vzniku a pomohol vytvoriť priestor, ktorý dnes patrí mladým športovcom, trénerom, rodičom i celej popradskej tenisovej komunite. A ako to už pri takýchto príbehoch býva, málo kto vie, že aj za týmto stál on. Hokej bol však jeho srdcovkou. Venoval sa mu viac než 10 rokov svojho života a finančnej pomoci. Klub HK SKP Poprad mu vďačí za viac než len podporu. Neraz doslova za záchranu. V čase, keď klub bojoval o prežitie, bol to práve on, kto prišiel, pomohol a odišiel bez toho, aby čakal vďaku. Práve vďaka jeho pomoci patrí HK Poprad medzi 4 kluby, ktoré pôsobia na najvyššej slovenskej hokejovej extralige. Nepretržite od jej vzniku. Nezištne podporoval aj mladých hokejistov. Pomáhal financovať ich výjazdy na zahraničné turnaje a tréningové kempy. Pre mnohých z nich to bola prvá cesta za hranice, prvá medzinárodná skúsenosť. Bol tichým darcom. Otvoril im dvere do hokejovej Kanady, miesta, o ktorých dovtedy len mladí hokejisti snívali. A sny sa plnia len vtedy, keď sa nájde niekto, kto verí a má odvahu pomôcť práve vtedy, keď je to najviac treba. Keď sa neskôr jeho pozornosť upriamila na bowling, priniesol do Popradu to, čo zázemie, systém a dôveru. Zabezpečil profesionálne tréningové podmienky
priviedol špičkových trénerov z Európy a popri tom všetkom sa stal ešte aj aktívnym hráčom. Je viacnásobným majstrom Slovenska v tímových súťažiach a členom seniorskej reprezentácie. Nezastal sa ani ako hráč, ani ako podporovateľ. Jeho štýl? Tichý, bez kamier, no vždy presný, adresný a v správnom čase. Systémový muž, ktorý rozumel tomu, že šport sa nezačína na stupni víťazov, ale v dôvere, v priestore, v šanci. Jeho život je príbehom človeka, ktorý namiesto slov volil skutky. Nepotreboval byť videný, stačilo mu vidieť, že to, čo pomohol vytvoriť, slúži iným. Dámy a páni, dovoľte nám dnes so všetkou úctou vysloviť meno muža, ktorého vytrvalá práca zanechala v popradskom športe stopu, akú dokážu zanechať len tí najznešenejší z nás. Tí, ktorí slúžia druhým bez potreby slávy. Pán, ktorého prácu, víziu a ľudskosť, že sme sa dnes rozhodli oceniť, sa žiaľ nemohol osobne zúčastniť dnešného gala večera. Záznam z tohto večera mu však pošleme, aby si mohol vychutnať atmosféru, slova vďaky, ktoré mu určite právom patria. Ocenenie za neho prevezme jeho syn Ľudovít. Zo srdca ho pozdravujeme a úprimne ďakujeme za všetko, čo pre šport v Poprade urobil. Bez jeho zásahov by mnohé športové príbehy v našom meste možno vôbec nevznikli. A teraz mu prosím venujme potlesk. Úprimný, srdečný, taký, ktorý aj cez obrazovku pocíti. Dámy a páni, toto ocenenie patrí Ľudovítovi Jurínimu staršiemu. Drahí hostia, nastal okamih, v ktorom otvárame jeden z najdôležitejších momentov dnešného večera, charitatívnu dražbu. Predmety, ktoré budú dnes zaradené do dražby, sú výnimočné nielen svojou hodnotou, ale aj príbehom, ktorý nesú. Verím, že sa máte na čo tešiť a čo je ešte dôležitejšie, máte možnosť prispieť na skutočne ušľachtilý účel. Výťažok z dražby aj tento rok poputuje na podporu Respitného centra, ktoré pomáha rodinám s ťažko chorými deťmi a vytvára priestor pre oddych, dôstojnú starostlivosť a ľudskú blízkosť v tých najťažších chvíľach. Cieľom dnešného večera a zároveň poslaním tohto centra je podporiť jednotlivcov, komunity, ktoré čelia zdravotným či sociálnym výzvam. Dovoľte mi preto pozvať k mikrofónu projektovú manažérku Respitného centra, pani Lídiu Hajdušekovú, aby nám túto dôležitú a významnú prácu priblížila osobne. Dobrý večer, som Lídia Hajdušeková a som manažérkou projektu Respitného centra. Neviem, či viete o tom, neviete, počuli ste, ale Respitné centrum je od slova respite, úľava. A my sme sa rozhodli pomôcť rodinám, ktoré sa 24/7 starajú o choré deti. Tieto rodiny proste sú vyčerpané, pociťujú veľkú zodpovednosť, lebo sú výlučne sa starajú o to dieťa a my im chceme pomôcť v tom. Ako Caritas sme dostali pozemok v Dolnom Smokovci, starú faru, ktorú teraz prestavujeme na Respitné centrum. V tom Respitnom centre chceme pomôcť tým rodinám, aby aspoň na nejaký čas prišli, celá rodina, a to je pointa toho, my sa nechceme venovať chorým deťom, o tie postarané majú určitú
zdravotnú starostlivosť, sociálnu starostlivosť, ale tá rodina proste potrebuje vydýchnuť. A my sme sa rozhodli, že počas dňa sa o tie deti postaráme a necháme priestor rodinám, ktoré sa môžu venovať svojim aktivitám, na ktoré doma isté nemajú nikdy čas. Tie deti, ktoré sú zdraví súrodenci, voláme ich sklenené deti, pretože na nich mama, otec čas nemajú, venujú sa chorému dieťaťu. Takže pointa celého respitného centra je vlastne poskytnúť úľavu týmto rodinám na nejaký čas ich zbaviť výlučnej starostlivosti o to dieťa a o to sa snažíme. Nie je to science fiction, my sme už začali stavať, starú faru sme zbúrali teda, robíme tam rekonštrukciu a sme na prízemí. Každé 1 euro, ktoré dostávame, tak ide na túto stavbu, máme založený transparentný účet a verím, že štedrosťou nás podporíte aj pri dražbe tohto trička, ktoré tu bude. Takže všetkým vám veľmi pekne ďakujem a ak budete počuť respitné centrum, budete vedieť, o čom to je. Ďakujem pekne. Poďme si spolu predstaviť, čo vlastne sú predmety dnešnej dražby. Chcela by som ešte podotknúť, že dané predmety sa dražia spolu. Máme tu zápasové tričko jednotky svetového tenisu Jannika Sinnera. Myslím si, že toto meno je nám všetkým dobre známe. Sinner tento rok obhájil titul Australian Open, vyhral Wimbledon, čím získal svoj 4. Grand Slamový titul. Stal sa tento rok prvým talianským mužom, ktorý vyhral dvojhru vo Wimbledone, vo finále zdolal Carlosa Alcaraza. Známy je svojim agresívnym štýlom hry a silným dvojručným backhandom. A aby ja som vás teraz navnadila na túto cenu, tak vám porozprávam nejaké veci, čo ste možno o Sinnerovi nevedeli. A to, že svoju športovú kariéru odštartoval na lyžiach, ako 8-ročný vyhral národné lyžiarske preteky a až v 11 sa začal naplno venovať tenisu. Jeho pohybová koordinácia a rovnováha získané z lyžovania mu dodnes pomáhajú na kurte. Sinner je dnes považovaný za jedného z najvýznamnejších tenistov svojej generácie a jeho kariéra naďalej pokračuje v rastúcom trende. A aby sme mali aj informáciu pre porovnanie, jeho minuloročná raketa z Australian Open bola vydražená za 7 500 €, takže si myslím, že máme aspoň minimálne číslo, ku ktorému by sme sa dnes mohli dopracovať. Takisto Sinnerovi prejavili podporu mnohé svetové značky, ako je Nike, Head, Gucci alebo Rolex. Dar bol predstavený aj biskupovi, jeho excelencii Františkovi Trstenskému, takže si myslím, že toto tričko by sme naozaj chceli viacerí mať doma. Ale to nie je všetko, lebo tohtoročnú charitatívnu dražbu opätovne podporili skvelí bratia Žampovci. Adam, Andreas a Teo. Naši slovenskí reprezentanti a šampióni darujú 2 VIP vstupy na svetový pohár v alpskom lyžovaní mužov v slovinskom meste Krajinská Gora. V Krajinskej Gore sa usporadúva každoročný pohár v alpskom lyžovaní vo veľkom a obrovskom slalome. Je to malá dedinka medzi horami, krásna, malebná, blízko má aj ku veľkým skokanským mostíkom, čiže je to ideálnym miestom pre výlet vás a vašu rodinu. Tak teda, dámy a páni, myslím si, že môžeme začať. Ešte by som chcela podotknúť, že samozrejme, že vydražené predmety nemusia byť vyplatené hneď po skončení dražby. Vyplatené môže byť kľudne aj neskôr. Ja by som sa ešte skôr, než začneme dražiť toto tričko, chcel veľmi pekne poďakovať nadácii Jannika Sinnera. Neviem, či viete, alebo nie, Jannik Sinner teraz založil svoju nadáciu. Z tej nadácie chce podporovať hlavne deti, ktoré sú v ťažkostiach a naozaj zobral to veľmi, myslím si, že dosť poctivo. Ja by som sa takisto chcel poďakovať celého jeho manažmentu, ktorý nám zabezpečil toto tričko. Toto tričko, čo tu je dnes, nie je náhoda. U mňa to je také božie riadenie, že práve tu u nás na turnaji Srbsko Tatry Open máme tenisové tričko svetovej jednotky, takže veľká vďaka patrí aj manažmentu, ktorý bol veľmi flexibilný, veľmi súčinný
a verím, že do budúcna budeme spolu možno nejakým iným spôsobom spolupracovať. Takže veľká vďaka aj manažmentu nadácie Janika Sinera a veľká vďaka za to, že nám poskytli toto tričko. Ja by som ešte na začiatku vyzvala hostí, ktorí sú vzadu a máte záujem, kľudne môžete prísť k nám dopredu, aby nikto z vás nebol prehliadnutý. A teda poďme spoločne otvoriť dnešnú dražbu. Začíname na sume 1000 eur. Myslíme na to, že sú to dve veľmi predmetné veci, takže si myslím, že by sme mohli spoločne ísť vyššie. 1500. Kto ponúkne prvých 1500 eur? 1500 eur. Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že 1500 eur stále nie je dostatočná suma a mohli by sme ísť ešte trošičku vyššie. Čo poviete na 1800 eur, dámy a páni? 1800 eur za tričko, áno, ďakujeme krásne, vidíme. Ale povedzme si úprimne, 2 VIP vstupy do Slovenska, turistická oblasť, malebná dedinka, tričko Janika Sinera, ktoré nie je, že vytiahol zo skrine, ale bolo naozaj použité na jednom jeho zápase, takže myslím, že si ho môžete doma aj otvoriť, keby ste chceli. Myslím si, že by sme mohli ísť vyššie, aj na 2200, dámy a páni, 2200 eur za 2 VIP vstupy a tričko Janika Sinera. 5200, počuli sme 2200. Ale to vidíte, že bolo zle. 2200 eur, ďakujeme veľmi pekne. Ale myslím si, že stále by sme mohli aspoň na 2500, čo na to poviete. 2500 eur. Tričko je dokonca podpísané. 2500 eur, ďakujeme krásne. Ale povedzme si pravdu, tých 5200 znelo zvučnejšie, takže by sme sa tam mohli pomaličky dopracovať. 2800, dámy a páni. 2800 a 3000. Krásne, ďakujeme. Ďakujeme krásne. 3000 eur. Ale stále to tričko ešte je značkové, áno, to tričko je Nike, takže mohli by sme myslieť aj na to. Môžeme ísť aj na 3300. 3300, ďakujeme krásne. A tak ako minulý rok sme mali takisto 2 VIP lístky do Talianska, tuším, tak si teraz predstavte seba, ako idete na výlet s rodinou do Slovenska, ako vám je príjemne, môžete si aj tričko zvaliť so sebou. A myslím si, že by sme mohli ísť aj na 3600, 3700, dámy a páni. 3700 eur. 4000. Ďakujeme krásne. Tak pomaly a isto sa doblížime k tým 2200. 4300. Rozumiem tým najvyššie, dámy a páni. 4300. Podpísané tričko, 2 vstupy na krásny výlet. Alebo 4200. 4,5. 4,5, wow, ďakujem. Tak máme tu určite fanúšika, to si môžeme priznať, ale myslím si, že máme tu aj viac fanúšikov, ktorí by boli možno ochotní dať aj viac ako 4500. 4700. Skúsime 4700, dámy a páni. Ja vidím nejaké hamblivé ruky, že by sa aj zdvihli a vôbec sa nemusíte hambiť. 4700. Alebo ostávame na 4500. 4500 po prvýkrát. 4500 po druhýkrát. Máte ešte poslednú šancu. Viac času na rozmyslenie. 4500 posledný krát. Nech sa páči.
partnera do Trajskej gory. Adam, ideme i ty. Poď do stredu, ja sa to podarí. Ale Adam, nezodneseniem. Veľký potlesk poprosím pre pána Adama Šterbáka. Pán Šterbák, ďakujeme vám z celého srdca za vašu štedrosť, energiu, zapojenie sa. Vaša podpora má silu meniť veci k lepšiemu. Užívajte si, dámy a páni, ešte spoločne strávený čas. Po prestávke sa vidíme znova. Ďakujem. Dovolte mi privítať predsedu Mestského športového klubu Poprade, pána Igora Luptáka a Miroslava Petreka. Páni, prenechávam vám slovo. Za chvíľu sa rozchádzame, ale som poprosil Davida, aby sme dostali pár slov s mojím priateľom Vinom, ktorý nám významne pomáha v tenisovom klube, a aby sme čosi odprezentovali, čo sme zažili tento rok alebo minulý rok. Takže okrem tých naozaj vznešených rečí, ďakovných tým podporovateľom, tak verím, že vás nebudeme rušiť s nejakými štatistikami. Jeden taký, že ty, čo to budú chcieť. Prepáčte, ešte vám prajem všetkým pekný večer. 2-3 minúty naozaj nebudem viac unalovať. A budem stále improvizovať ako celý život. Budem sa snažiť improvizovať. Zažívame naozaj veľmi úspešný rok z pohľadu klubu. Ja som veľmi vďačný Mirovi. Preto som veľmi rád, že teda stojí pri mne, že pomáha abnormálnym spôsobom, ľudským, časovým, entuziastickým, a spoločne vedieme klub, ktorý patrí medzi špičku slovenských klubov. Nikto o tom až tak nevie, až tak nehovorí, ale my sme, tak ako David, naozaj z tejto pozície. Ďakujem, že povedal také krásne slova o mne, lebo ja som taký čišný, radšej počúvam, ako rozprávam. Preto tenisár rozpráva on. Pár štatistík je v tom, že tento rok sme postavili 14 družstiev v rôznych kategóriách, od 10 rokov až po 45-ročných alebo na 45-ročných starcov. Každá kategória bola veľmi úspešná, už sme postupili na majstrovstvá Slovenska, mladších žiakov, starších žiakov, v tých senioroch na 45 rokov. Postupili sme do regionálnych súťaží a naozaj tento rok ma veľmi teší. V individuálnych disciplínach máme želieska v 10-ročných deťoch, v mladších žiakoch, máme majstrov regiónu, máme majstrov Slovenska, plnou hviezdou je Ria Rusnačková, ktorej naozaj región, predpokladám, že už vie, či už cez médiá, alebo v individuálnych komunikáciách. Je majsterka Slovenska v starších žiačkách, je v reprezentácii Slovenska. Je obdivuhodné, ako sa je venujú rodičia. Obrovskú zásluhu a skôr najväčšiu zásluhu má otec Roman. Verím, že tam sedí. Ten entuziasmus... Roman, poď ku nám. Poď. Nech si nás všimnú. Je to obrovská drina. Je to obrovská drina rodičov, okolia a osobne naozaj veľmi držím palce. Máme úspechy aj v dospelákoch, Stelka Bončaková
druhá na majstrovstvá regiónu dospelých. Proste celá škála od tých malých detí až po dospelákov je tento rok veľmi úspešná. Budeme im držať palce na majstrovstvá Slovenska mladších žiakov, ktoré budú v Spišskom Vsi, starších žiakov, ktoré budú v Prievidzi. Ale čerešničku na torte tohto roku tvorili dospelácké kategórie a to už poprosím ja, aby to okomentoval. Nechcel by som pokračovať v tomto tóne, pretože si stále myslím, že tie decká naše sú ten náš výkvet a to budete lepšie počuť. Takže ešte raz ďakujem teda Igorovi, ale musím trošku oponovať. Ja si stále myslím, že to, čo najviac dosahujeme a čo mňa najviac teší, aj napriek tomu, že samozrejme tie extraligové, respektíve tie ligové úspechy mužov a žien sú fajn, sú super, ale naozaj to, že vychovávame postupne možno dokonca nových Lukášov Kleinov a hráčov, ktorí nás budú tešiť ešte roky a budú nám dokonca prinášať tie úspechy aj v tých vyšších kategóriách, myslím tých starších kategóriách, takže toto je pre mňa absolútne to najdôležitejšie a najcennejšie. A čo sa týka tej extraligy, teda áno, muži, tak ako som povedal, ešte preveril potom tých 6 rokov po sebe medaila, za každým pódiové umiestnenie. Ženy trošku aj prekvapili, ale vytvoril sa tam fantastický mančaft, ktorý nám zabezpečil teda postup do tej extraligy, takže budúci rok sa veľmi teším. Aj sa trošku obávam, pretože to bude náročný týždeň, v jednom týždni sa hrá extraliga mužov a žien a bude to veľmi náročné. Obšlapať si to aj s mužmi, aj so ženami, ale ja pevne dúfam, že tie úspechy, ktoré sme dosahovali posledné roky, hlavne teda v prípade mužov, že zopakujeme. Takže ten progres, ktorý spomínal Igor, ktorý nastal tento rok, je naozaj významný. Veľmi sa z toho ja osobne veľmi teším teda a budúci rok skúsime znova zamakať, tak ako to trošku očakávam aj teda od hráčov, od hráčiek a že teda pôjdeme touto cestou a budeme sa ešte zlepšovať v tých výsledkoch. Takže to. Aj Romano bude niečo povedať. Roman som chcel vyzvať, aby povedal pár slov o cieľoch našej úspešnej rodiny. Ešte raz pozdravujem všetkých, ďakujem veľmi pekne za túto účasť a dúfam, že v tom tenise budeme pokračovať tak, ako pokračujeme a budeme sa snažiť robiť tie najlepšie veci, aké vieme. Ďakujem pekne a príjemne. Prajem ešte príjemný zápas. Drahí hostia, slávnostná časť dnešného gala večera sa končí a my si pokojne môžeme povedať, že sa končí úspešne. Odovzdali sme ocenenia, rozdelili získané finančné prostriedky a tak spoločne podporili dobro. Všetkým vám ďakujem v mene organizátorov dnešného podujatia. Prajem vám ešte krásny večer. Dovidenia.